Tak ja vás zdravím u ďalšej časti. Bol som si tu nabrať seeds na dnešnú časť, lebo dneska budeme si zrobíme takú farmu. A ja som hladný. No a bol som na ryby a ja by som mal, lebo už nemám nič čo ono. Toto sa nedá jesť, lebo to vám bude sa bude točiť čiška. Tak, no. Toto. Takže Tocket fish a tu je lososa. No. A to si odloží. No. Takže zoberieme si toto a zoberieme si dve, lebo jedna nebude dosť. No a zoberieme si dve. No a z toho si zrobíme bucket. Tak. Dve. No a furt zazriem na strom. Zoberieme si vodu. A teraz nejaké miesto na farmu. To by to mohlo byť, no. Zoberiem tento strom a tam. Tak. No a to vykúpim. No a tak. Ešte to. No a aby som tu dal, že tu dám vodu a tuto tak skopem. Voda až do dosah 4 blokov vám zrobí takúto hnedu a vám potom rýchlejšie budú rásť to obilia, keď tam zasadíte. Aspoň malo by to tak byť. Tak. Potom si zrobíme lepšiu farmu. No, 5. 1, 2, 3, 4. Aha, dobre. No a... No, stačila jedna.
My si tu zasadíme toto semienka. Takto. A. No. Tak. Toto miesto by som chcel nechať, lebo keď sa dobre pamätám, tak sme mohli mať niekde potato zemák. A presne, tak. No. A tento zemák si takto zasadíme. No a... keď máte kosti... no, keď máte toto kosti, tak z týchto si môžete zrobiť bone meal a zrobiť tak a vyrastie vám hneď zemák. No, vy si zase zasadíte, vybomnulíte a zase a máte takto viacej. No a už mám 12, nie to síce veľa, ale to postačí. No a za kamerou si asi možno, že postavím farmu na zemáky, alebo budem to robiť, budem ako to točiť. To ešte neviem, ale ja sa to vyspím. Ešte. No, nespí na zemi. No. A... budem asi v budúcej časti určite to minovať. Zvolím si dol a budem ťažiť za kamerou, lebo zbytočne to míňa čas a keď ťažím, tak čo to, nie iba kopať a nič. Takže ja by som si zrobil okna a to tak. No a tu bude okno a tu bude okno. Super a tu. Tak. A no, tak to vyzerá, no. A ešte zrejme si tu možno, že okno bude. Tak. No a určite zrejme aj strechu, ale to za kamerou, lebo to tiež často. No. A čo ďalej, tak... Tak toto bude trošku kratší diel. Bude to trošku kratší diel, lebo máme už farmu a v budúcej časti
pôjdeme na... No, takže... V budúcej časti pôjdeme na trošku takú výlet. Budeme sa popozerať, čo je okolo nás, lebo ma to zaujíma a ani nevieme, že čo kde. Takže... pumpkin. Super, presne to som chcel nájsť. Tak seka. Jaký. No a... To... Po dnešný diel asi by to už stačilo a... Tak... Takže pre dnešný diel by to bolo všetko a my sa vidíme v druhom dieli, takže... Ahoj!